Najnovšie správy. Zdena Studenková bola hospitalizovaná. Slávna herečka už nedokáže samostatne chodiť. Všetci lekári jej diagnostikovali artritídu, osteoartrózu a medzistavcovú prietrž v driekovej oblasti. Podľa slov Zdeny vyskúšala množstvo masáží a domácich metód na zmiernenie bolesti chrbta, ale iba jeden výživový doplnok jej pomohol znovu sa postaviť na nohy. Poďme si vypočuť, čo hovorí Zdena Studenková. Pred 3 mesiacmi som začala cítiť bolesť chrbta, krku a kolien. Diagnóza: artritída, artróza a prietrž platničky. Bola som zúfalá. Žiť s tým bolo skutočné utrpenie. Jedného rána som sa kvôli bolesti chrbta nedokázala postaviť z postele a musela som zrušiť všetky verejné vystúpenia. Za posledné 2 mesiace som navštívila množstvo ortopédov, masérov a chirurgov, predpisovali mi lieky proti bolesti, krémy a injekcie. Všetko bez výsledku. Jedného dňa sa bolesť stala neznesiteľnou, ako by mi ihla prepichovala nohy a kríže. Vtedy som pochopila, že súrne potrebujem pomoc. Začala som hľadať odpovede na internete a našla som videolekára, ktorý rozprával o tajnom výživovom doplnku na kĺby. Vysvetlil mi, že celý ten čas som liečila následky a nie skutočnú príčinu. Povedal, že všetci, ktorí trpia bolestiami kĺbov, chrbta, krku, kolien alebo lakťov, majú ten istý problém, nedostatok kĺbovej tekutiny. Práve ona je zodpovedná za pružnosť a mladosť kĺbov. Keď jej je v organizme málo, kĺby sa začnú trieť o seba, opotrebúvajú sa a ničia. To vedie k artróze, artritíde, dne, osteochondróze a ďalším diagnózam. Už po 2 týždňoch užívania tohto doplnku som vstala z invalidného vozíka a začala chodiť. Urobila som si röntgen a na snímke bolo vidieť žiadna artritída, artróza ani prietrž. Všetko zmizlo už za 3 týždne. Najdôležitejšie je, že tento doplnok stojí veľmi lacno a každý z vás ho môže získať. Počúvajte ma pozorne, pokiaľ ešte existuje šanca vyhnúť sa invalidite. Ak cítite čo i len miernu bolesť v krku, chrbte alebo kolenách, situácia je už vážna. Každý váš ďalší krok môže viesť k invalidite. Mala som šťastie, že som sa vyliečila včas a znovu sa postavila na nohy. Keby som nezačala užívať tento doplnok, bolesť chrbta by sa rozšírila do bokov a nôh, objavila by sa necitlivosť a pocit chladu v končatinách. Bolesť sama od seba nezmizne, začnite sa liečiť okamžite, nemíňajte peniaze na neúčinné procedúry. Problémy s kĺbmi môžu viesť k ochrnutiu. Používajte tento doplnok, ktorý je súčasťou štátneho programu a zabudnite na bolesť už o týždeň. Užívajte ho každý deň a zabudnite na bolesti chrbta a nôh aj po mnohých rokoch utrpenia. Tento doplnok naozaj pomáha, pretože bol špeciálne vyvinutý na liečbu prietrží a ochorení kĺbov. Neveríte? Skúste ho užívať aspoň 2 dni. Už si všimnete zmeny. A ešte niečo. Ak to sledujete cez Facebook, máte nárok na 50% zľavu. Tento doplnok vás vyjde naozaj veľmi lacno. Kliknite na tlačidlo Zistiť viac a budete prekvapení, aká jednoduchá, bezpečná a dostupná môže byť táto liečba. Neveríte? Pokračujte v utrpení. Voľba je na vás. Ja som sa vyliečila a cítim sa skvele. A vy môžete tiež. Kliknite na odkaz nižšie a využite túto možnosť, kým nie je neskoro.